séria Let's Play od Turexa. Ja som sa rozhodol, že budem hrať Islandy najmä preto, lebo sa mi to zdá viac zábavné. Dostanete proste malú guličku a pri tej guličke proste nič nemáte a musíte si vytvoriť svoj vlastný generátor a všetko. Takže toto je môj Island. Začínal som s niečím. Mám kúpený fly, takže vám to ukážem, ako to tu vyzerá. V prípade fly by sa dal tu dohodiť. To je môj Island z diaľky. Nie je moc veľký, ale ak chcete, mohol by som vytvoriť nový Island cez iný účet, tento by som si nechal po prípade a ukázal vám všetko od znova. Takže dostanete také niečo. Táto séria je natáčaná ešte s Nodusom. Keď začneme samozrejme natáčať už samotné Let's Play Islandy, tak môžeme Nodus po prípade vypnúť. To nám napíšete pod komentár, či chcete s Nodusom alebo bez. Vidíte ako toto, že tu má niekto iný Island. Tento server je celkom dobrý, pokiaľ vám nedajú IP ban, ako sa mi ráno stalo. Len dynamickou IPčkou to viete rozchodiť. Tak dobre, ukážeme si náš Island. Začneme asi od farmy. Takže tu máme farmu. Táto farma je dostatočne veľká, takže nám celkom dobre vynáša. Tu máme stromy, to je smrekové drevo. Celkom som sa trapil s touto trapkou, keďže sa tam nechceli spawnovať monštra. Teraz už to funguje, pokiaľ mi tam admin dal teda spawnery, ale začali chodiť aj sami moby. Tak dobre, tu vidíte farmu na bradavičník, pekelná rastlina po prípade. Tak, tu ideme dole. Ideme normálne. Takže tu začíname. Tu sú čestky, v týchto čestkách je drevo stadiaľ. Ako vidíte, je ho tam podstatne dosť. Prázdne. V tejto čestke máme rastliny. Všimnite si farma. Toto bolo ako prvá stavba. Toto bolo spojené. Tu varím lektvary, ale keďže nemám dostatok surovín, tak ešte nič nemám na lektvary. Tu dnu je pestovanie húb. Tu som si vytvoril taký menší vlastne enchant. Kakaové boby, za 32 kakaových bobov dostanete $700, čiže celkom dobre to vynáša. A farma na Iron Ingot. Jeden sa nám spawnoval. Tak. Zabijem ho. Dobre. Takže ešte tu máme vežičku. Ideme pozrieť, ako to vyzerá z vežičky. Píšte, čo chcete, aby som natočil, to sa bude natáčať. Tento kanál bol vytvorený najmä pre vás, aby ste si vyberali, čo budem natáčať. Keďže dokážem už asi tak všetko postaviť, takže stade nič nevidíme. Odtiaľ tu vidíme Iron Golem farmu, domček, kakaové boby, pestovanie húb, enchant, tam bude reštaurácia hore, mob trapka, farma na stromy, po prípade tu vidíme farmu na rastliny, cukrová trstina, obilie, mrkva, tu gold mrkvu potrebujem na lektvary, takže mrkvu pestujem. To je bola sranda, keby vytvorili gold golem. Tu sa tiež pestujú huby. Tu sú také menšie sklady. Uvidíte, sú skoro prázdne až na železo, ktoré celkom dobre vynáša. Takže je to taký menší Island. V dnešnom diele si môžeme akurát tak ukázať, postaviť. Nič ma fakt nenapadá.
prípade, keď si to pozriete, napíšte a v momente sa začne natáčať nová séria Let's Play, alias na čo chcete, mob trapky, stavby. Napríklad mohol by som ukázať svoju trapku Bieleho domu, trapku Bieleho domu, stavbu Bieleho domu. Na tomto serveri som Fly vyhral. Kamarát potreboval niečo, tak som mu helpol. Za odmenu mi dal Fly. Stojí asi v prepočte euro. Poprosím ľudí, aby vás pozdravili. Keď nepozdravia, tak si to po prípade vybavíme v PvP arene. No, slušný človek. Opečkár sa musel takto pozdraviť. Takže toto je tak z našej farmy všetko. Takže rozhodnite sa a dajte mi vedieť. Ďakujem za pozornosť.